takto pred 3 rokmi sme ja a Vanessa nastúpili na vysokú školu. Samotné mesto bolo rušné, hlučné a stále v pohybe. Bol to totálny kontrast voči prostrediu, v ktorom sme vyrastali a v ktorom sme doteraz žili. Aj v škole sa na nás nepretržite valili nové a nové povinnosti a stále sa na nás sypala kopa vecí, ktoré sme museli robiť, učiť sa, písať, pracovať. Museli sme zistiť, ako nájsť balans medzi povinnosťami a oddychom. A práve preto, aby sme vyvážili tú stranu tej povinnostnej mince, sme po odovzdaní bakalárskych prác vyrazili na hory. Hrebeň Malej Fatry. Vanes, vstávaj. Ale z postele. Dámy a páni, takto sa začína deň výletu. Pekne z postele. Nič výnimočné. Skoro tam, už nás čaká iba malá cesta do Nežbuskej Lučky, Pomôžka Stručná. Tak. A odtiaľ už vyrážame. A zatiaľ nám aj vychádza počasie síce hlásať dneska výstrahu 1. stupňa pred búrkami, ale nás to neodradilo. Ideme si tvrdohlavo so svojím cieľom. Tam, kde sa má ísť. Nech bije ako keby naň tancovali v nebi, aby hlavne pochopilo, kedy má naspäť zísť. Nech nie sú nepokojné žiadne hlasy vo mne. Akcia. Kladka. Je to presvetlené. Tak ešte raz. Milí priatelia, práve sme si uvedomili asi tak pred pol hodinou, alebo trošku skôr, že vlastne po skončení strednej školy sme práve sem išli osláviť to ukončenie, tú maturitu našu a sme išli sám na tú výhľadku tam hore. A teraz sme tu po 3 rokoch znova a ideme vlastne do Malej Fatry osláviť úspešné absolvovanie bakalárskeho štúdia na vysokej škole. Medzi tým sme zistili, že Vanessa je veverička alebo bobora a chutí jej drievka žúvať. Ale je to také príjemný pocit, že sa ten kruh tak uzavrel. Máme také záprchy, takže dúfame, že sa to nerozbehne v plnom prúde na nás. Ale už máme zjedený nanúk, takže ja si myslím, že je veľmi dobrý začiatok tejto výpravy. Aby moje srdce išlo tam, kde sa má ísť. Nech bije ako keby tancovali v nebi, aby hlavne pochopilo, kedy má naspäť zísť. Nech nie sú nepokojné žiadne hlasy vo mne. No dámy a páni, dneska máme veľmi šťastný deň, Klárke sa veľmi darí. Ešte sme poriadne nezačali stúpať, že ideme si dať obed a Klárka začne vyťahovať veci z batoha a iba, že všade je šošovica. Všade rozsypaná. Áno. No, čo tam k tomu povieš, Klári? Nemáš slov.
Poviem, že dneska to bude ešte zaujímavé. Jednoznačne. Aha, pozri na to. Vidno to tam? Hej. Tá šošovica je úplne všade. Však ona nefarbí, netečie. Postupne sa vytrasie. Milí diváci, prší. Už hodnú chvíľu. Ako sme len na začiatku. Bola aj búrka. Našťastie teraz nie je. Jeden hrom. Jeden. Nie, ja som počula viacej. Tak za. No a tak pokorne tu čakáme. Hlásia, že by už malo prestať. Ale nevyzerá to tak. Čo to píšeš, Vanes? No, vyrývam naše iniciálky a rok. Vanes Vandal. A páni, prestalo pršať, vyšlo slnko a my môžeme pokračovať. Oh, nie. Vanes to mala dobre vypočítané. Tak. Neviem, či nie je presne, že 2 hodiny alebo tak. Takže môžeme pochváliť sa Hama-O. Dneska sa im to vydarilo. Že by výnimočne. Darling, handle me with care, color me in bubble wrap. I'm scared you really mean it, that you're never coming back. See your bag right by the stairs, I guess you already packed. No, I can't change your mind, but how could you just leave like that? I'm not ready to let you go. So just give me one more night, hold me like you're still mine. Oh, love me for right now before you leave me. I know it's gonna hurt watching your footsteps start. So love me for right now before you leave me. Getting damaged and you know I hate this part. So I gotta take advantage of a fully broken heart. Won't you stay a little longer even if it's all pretend? And maybe by the morning I'll be ready for the end. I'm not ready to let you go. So just give me one more night, hold me like you're still mine. Love me for right now before you leave me. I know it's gonna hurt watching your footsteps start. So love me for right now before you leave me. Oh, love me for right now before you leave me. Oh, love me for right now. Zase ma tu na Klárka natáča, keď telefonujem. Nechápem, prečo má tento zlozvyk, ale vždy som proste na tom videu s telefónom. Nechápem prečo. Teraz. Čau. To je pohoda. Hannes. Čo povieš na náš prístrešok? Je úžasný. Páči sa ti? Veľmi sa mi páči. Podľa mňa je celkom akože priestranný. Áno. Urobili sme takúto naklonenú rovinu. A veríme, že ako sa nám tuto vnútri bude dobre spať. No a akurát si ideme robiť večeru. Tak. To bol pohľad. Už máme hotové jedlo, máme mix klobásy a ryže, je tam kus paradajky a celé je to na cibulke a ideme to teda okoštovať. Pokiaľ, že to sme nekoštovali počas toho varenia.
Ale teraz už tak finálne. To je niečo iné. No, pani kulinářská křitičko. Vyvážený chute. Nieco novýho. Akože je to dosť také mesité. Nečakanie, keďže je tam vlastne iba klobása a rýža. Ale je tam jedna tá paradajka. tam zaniká dosť. Môžeme tam... Ale inak je to veľmi dobré. Odporúčam. Odporúča 10 z 10 Turistov. turistov, hladných turistov. No tak ja idem okoštovať. No koštuj. No to, že je to klobása na grill? Dobré aj v doslednej podobe, hej? Dosť dobré. Dobré to je podľa mňa. Takže, stretli sme tu Češky, také, čo bývajú tam dole na chate. A pýtali sa nás, že či sa nebudeme medveďov. A my, že nie. A že čo máme na nich prichystané, alebo aký máme fígel. A mňa jediné, čo ma napadlo, bolo, že my splínieme s prostredím. A čo je pravda, lebo ako myslím, že tým, ako sme dali tie vetvičky na tú plachtu, tak sme to tak zamaskovali, že to by nenašiel ani stopár. Ani pes, nikto by to tam nenašiel. No ale človek ako musí byť ostražitý a nesmie zaspať na vavrínoch. A tak sme teda zvolili ešte jednu dodatočnú taktiku. Je veľmi založená jednak na takom prírodnom fungovaní a druhá aj na biológii tých zvierat a aj človeka. Takže sme sa rozhodli označkovať si územie. No a toto naše územie sme sa rozhodli, že bude celkom veľké, takže už sme označkovali od tak, kde tam tej tyčky, tak to tržnosť okolo, až pomerne kde tam po ten ďalší strom. A ja osobne som doznačkovala až niekde sem. No a na vás ešte čaká tento zvyšok. Takže veríme, že tým, že sme si vyznačili naše územie, že proste tie zvery to budú rešpektovať. Všetky. Takže nebojíme sa a cítime sa pomerne dobre. Až na vrcholky hor, kde slyšíš vítr hrát, do kraje skalních měst i hnízd, i hvězd a zatúlaných stát. Až na vrcholky hor. Tak, dobré ráno, prežili sme noc. Ako sa pozerám, tak Klárka má vybitú baterku na foťáku, takže neviem, že či sa to stihne nahrať. No, noc bola super, teda aspoň pre mňa. Dosť dobre som to zvládla. Nebola mi iba ani zima, iba na nohy, kus, čo mi trčali z karimatky, tak to bolo také nepríjemnejšie, že na to som sa budila. Klárka ale hovorila, že jej bola taká všudy zima. Takže to bolo asi o dosť nepríjemnejšie. Každopádne sme to prežili, neboli žiadne zvery nás navštíviť, iba ráno jeden mravček, ale však to je v pohode. Takže hodnotím to veľmi pozitívne. A teraz tu máme takú veľmi príjemnú, slnečnú atmosféru. A Klárka si umýva zuby. Konečne si ja neumývam zuby na kamere, ale Klárka. Úžasné. Maybe I'm not some chosen one, but damn it, I'm my father's son, and that's something I'm pretty proud to be. The colder days have drawn their guns, the warmer days are on the run, and I hate that I'm stuck right in between. I turn my gray skies blue, just trying to be like you. Going top down in that old Mercedes, music loud, go ahead and hate me. Spare the nickel, I'll just keep the dime. Find ways to cut the fat, hot coffee and a trident pack. Damn it, it's so
Sme teda na Suchom vrchu. Je tu veľmi pekne a vlastne tam budeme dozadu pokračovať. Zima. A teraz sme tu dosť stúpali, tak takýto kopec bol pekný. Ale je tu dosť dobrý výhľad. No a uvidíme, ako sa dneska bude šlapať, zatiaľ to vyzerá dosť dobre, tak uvidíme sa na hrebení. Just trying to be like you. Going top down in that old Mercedes, music loud, go ahead and hate me. Spare the nickel, I'll just keep the dime. Find ways to cut the fat, hot coffee and a Trident pack. Damn it, it's so good to be alive. Biele skaly za nami, ďalšie múky pred nami. Strmé je to jak ďas, bolí ma celý fras. Ruky použiť musíme a možno ich aj odlomíme. Skaly, hory, Čečina, strmá to dolina. Viac ma nevie napadnúť. Končím vstup a skúsim nespadnúť. You're such a big star to me. You're everything I wanna be, but you're stuck in a hole, and I want you to get out. I don't know what there is to see, but I know it's time for you to leave. We're all just pushing along, trying to figure it out. Oh, your anticipation pulls you down when you can have it all. You can have it all. Oh, so come on, get it on. I don't know what you're waiting for. Your time is coming, don't be late. Vidno. Hey, Ale kriváň to je. see the light on your face, let it shine, just let it shine, let it shine. Čo? Vrchol nie je na vrchole. Avšak my ho už vidíme. Neviem. To je... Náročnú úlohu som dostala povedať o tomto vrchu len pol slova. Kriváň malý, činie sa tu. A ja strácam slov, keď uzriem jeho podstatu. Je to také zvláštne miesto, priam kamarádske puto cítim s ním. Mrzí ma len, že už ho málo kedy uvidím. Stop being so hard on yourself. It's not good for your health. I know that you can change, so clear your head and come round. You only have to open your eyes. You might just get a big surprise, and it may feel good, and you might want to smile, smile, smile. Oh, don't you let your demons pull you down, 'cause you can have it all. You can have it all. Poďte so mnou, milí ľudia. Pôjdeme ďalej. Tam do zákutia. Neviem, či to bol Rím,
ale je to môj tím. Tento strmý pekelník nezdolal by vôbec nik, len nám sa to zdarilo a nebo nás odmenilo. Dobre, nie? Jedna otázka tu je, ako vyzerá život na hrane? Asi takto. Dobre, 3, 2, 1, môžeš. Milí diváci, priatelia, mám také slová na vás. Mali by sa rímovať, ale kto to povie, čo to je? Prednes ačí vlas. Obskočný rím sa snažiť a na veľký kriváň sa nemračiť. Je to kopec hodný cti, ale dejú sa tu aj neresti. Lanovka tu vezie ľudí a mňa to iba pudí. Výhľad je tu ale krásny a spoza gulatého stola mávam vlasmi. Sme na streche chatry, malej. Kone snáď už majú svoju alej. Slová viaznú v hrdle a úroveň tohto prednesu je niekde púrne. A tak, drahí moji diváci, lúčia sa s vami títo horskí vodáci. Vanesku dnes čaká druhá menina a preto všetko najlepšie pre jej táto zdochlina. Ďakujem. Ale žiadna zdochlina. Pekná Klárinka. Polozdochlina. Nie. Ďakujem. Kde sa vzal? Tu sa vzal. Prišiel mrak a doletel k nám rumburek v podobe Vanes, ktorá tu vytvorila toto zvláštne uspôsobenie tela. Prekonala metamorfózu. Je to veľmi zaujímavé. Pritom veľmi pohodlné. Človek sa opiera ako v kresle, je v suchu
Batoh má v suchu. Áno, lebo vlastne sa takto ochránila pred najzbytočnejším mrakom, aký nás mohol postretnúť. Keby len mrakom, ale aj dažďom. Prišiel Celé to trvalo asi 4 sekundy, 5. tam ten mrak. Pršalo tak dokopy 2 minúty a je všetko mokré. Všetko. Okrem Vanessky. Lebo tá má svoju stonožku sivú. Prší. Všade okolo. Aj tam sa prší riadne. No tu svieti slnečko. Vanessa sa zase metamorfovala Už som naspäť. do inej polohy. Nohy vystrčila a aj vlastne spacák. Teda batoh. Nad chlebom sa nebúchač, priam plače. Ja však stojím pod iným nebom. Mňa to jeho nerozhľače. Vaness, ako sa cítiš? Dobre. Len ma znepokojuje ten mrak, ale asi nepôjde našim smerom, kde budeme spať, takže som OK. Nahodili sme waterproof oblečenie a ideme ďalej. Tam nás čaká náš cieľ niekde tam v tom uprčanej diali. Takže tak. Vanessa spadla. No, celé oko ma sklamal, ale Schytalo to asi to kolienko, chuďa. hej. Ale nie je to až také strašné, dlho som nemala odreté koleno. Ale chmári odišli. Áno, rozsútec sa vyjasnil. To sa mi páči. Boli tam aj blesky. Odchádza. A zase prichádza modré nebo. Či nie? Také polooblačné. No, tie chmáry všetky idú tam. Tak len nech tam fučí a nech ide. Jaj, no dobre. Nečakaná zastávka. Nečakaná zastávka. Ideme cez takéto rozbahnené les. A lebo akože bola tu búrka, pršalo a keď sa pozriete, tak je to aj celkom strmé. No a ešte nás čaká takých, ani neviem, možno ešte 50 metrov tam hore. Ale ako naozaj je to
Blatíčko, samé blatíčko. Takže je to záhul. Ale pekné, ako je to tu dosť pekné. Boží, toto bolo hrozné. Toto Nie tylko ty będziesz tak chodził, ja też. bolo zážitok. Tak rozblatenú cestu som už dávno nevidela. Hej, a obdivujem Vanessa, že to dala s tým podvrtnutým členkom ako Mordor, čistý Mordor a bol to nekonečný travers. Išli sme ho dobrú koľko, 3/4 hodinu. No možno aj viac. Aj viac. Ale už sme tu, nakoniec sa na rozhodne zase nejde teda. Asi už isto. Tak, ideme nájsť nejaké miesto na spanie a urobiť si večer. Po tom bahne, čo sme prekonali, sme sa chceli ísť umyť v pramení. Majú tu byť 3. 2 celkom blízko, 1 tak ďalej. No obidva, tie blízko, sú priam nepoužiteľné. Ale je to takáto mláka, ako vidíte Klárku, tak sme sa tu proste umyli. Je to ako bazén. Teraz to už vyzerá dosť tak špinavšie, ako sme to rozvírili. No ale aspoň sme krásne, čisté, nepôjdeme do spacáku, do terma zablatené, lebo fakt to bolo neúnosné. No, takže tak. Tak. Sme si vraveli, že hej, máme šťastie, búrka nás obišla. Ale búrka nám pripravila prekvapenie, čiže počasie sa s nami hrá. A má s nami veľkú srandu. Áno, myslím si, že celý tento trek je v znamení výsmechu. Hej, jeden veľký výsmech. Ale už sme šťastné, lebo sme dostali vodičku, ale mali iba chladenú, no tak sme museli zabrať chladenú, no čo už. Tak sme si zabrali 2 fľašky. Hej, ale boli lacní, ako nepýtali veľa. No dobre. Tak, my sa ideme dať dokopy a lúčime sa s vami. Vidíme sa možno až zajtra, keď prežijeme noc. Čau! Pôvodne sme mali v pláne opekať, ale pršalo, už sme hladné a povedali sme si, ideme to urobiť takto. Tak, kašľať na to, tak. No, takže večera je prostá. Opečená špekačka s ryžou a horčicou a chlebom. A dnes k tomu ešte krája uhorku. A je to celkom ako také myšmaš jedlo. Ale podľa mňa celkom ako zaujímavé. Uvidíme, aká bude špekačka s ryžou. Takže ešte niečo? Ani nie, už som hladná, chcem papať. Tak teda dobrú chuť. If I ever was to say to you all the things that you wanted me to do, I'd have to find something else to do. Takže my sme zbalené, noc sme prežili úplne v pohodičke a
vyrážame do párnice. Rozsúťať si necháme na niekedy inokedy. A no, čakajú nás pekné 3,5 hodinky. And I don't tell no lies. It's the reason why I'm taking care of so fine. And you're the reason why. Oh, you're the reason why. Oh, you're the reason why. Oh, you're the reason why. Ostnica Oravská, pálenky si žiada. V dúškach ju vypijem, na teba, ostnici, však nezabudnem. Odtadiaľ Dunaju siroty spievajú, že na nás nemajú, aj keď sa hnevajú. Poďme sa rýchlo zaľúbiť, očistiť dušu z hrdé, obrátiť mesto na ruby a spraviť niečo drzé. Môžeme si znova potýkať a z prachu strieľať štúne. Dievčat sa správne dotýkať, zmenia sa na prítule. Cez Michalovce po Pradu až po Dunajskú stredu. Najkrajšie sú vždy zozadu a ešte krajšie spredu. Až nám raz bude najhoršie, jaké už vlci vyjú. Dievčatá z tým a južných Čech nás do komórky skryjú. Odtadiaľ Dunaju siroty spievajú, že na nás nemajú, aj keď sa hnevajú. Až nás raz dostanú, tak povieme si nie. Na tvári ľahký, žiaľ hlboký, v srdci smiech. A sme v... Neviem. Stále nevieš, ako sa to tu volá? Párnica. Výborne! Uhú! Bolo to nekonečné, trošku ku koncu, ale inak veľmi pekné. Tak. A ide kúpiť cesnak. Tak, dámy a páni, takto sa kúpite. Čerstvý. Dnes odtrhnutý. No a my si tu na tejto krásnej stanici v párnici. Varíme čočku. Beriem všetko, čo sa dá, pokiaľ keď sa dá, všetko, čo mi život dá. Kroky do prázdna, cez oči páska,
Kliešť? Aha. Smrad. Zabiť ho. Hanes vrah. Bože, aká si opálená. Nos máš taký červený. Sme v Kráľovanoch a čakáme na náš posledný, no možno predposledný vlak. Úspešne sme to zvládli. Tak. On to povedal si tak štvrtýkrát. Tak. Po takom svojom preslove. Tak. Tak, Vanes, aké máš pocity? Dobre. Ešte raz. Ty v pohode? Inú otázku. Čo by si povedala na to, kebyže bábetkám na miesto úpočnej šnúry odstrihneme nos? Asi by som sa zhrozila. Takže Vanes cíti zhrozenie. Nie, akurát sme hovorili, že to prebehlo tak, neviem, tak intenzívne, že fotky zo spred 2 dní sú ako keby sa Týždeň stali... staré. No, a pritom sú 2 dní staré. Včera sme toho prešli dosť veľa. No a teraz... Vypýtal si to daň. Vanes, v akej dedine nás oslovili páni? Prosím si pár sekúnd. Párnici. Výborné. Áno. Sme sa s nimi zakecali a nás zobrali do Kráľovian. Jo. A... Čakáme tu na Express. Do Mikuláša. Tak. Takže bol to veľmi pekný výlet. Asi dneska sme, asi 4-krát nám niekto povedal, že vy ste odvážni, vy sa nebojte. A my, že nie, nebojte. Medvedi sa boja nás. Presne tak. No. Tak sa s vami lúčime. Ahoj. Mrak letí z komína, veselá je rodina. Vanes nevie. Čo neviem? Nevie a preto krčí ramenami. Nevie a preto pozerá sa za nami. Čo tam je? Nevie. A ďalej je? Však je tam veľký kriváň, tatranský. Vanes má chuť na čaj tatranský. Takže toto bol náš výlet v Malej Fatre a už len čo dodať na konci. Vanes, ďakujem ti za všetko, všetky dobrodružstvá, všetky chvíle, čo sme spolu zažili. A si pre mňa jeden z najdôležitejších ľudí, ktorí ma v podstate formujú a ktorí sú v mojom živote. Už ti len chcem odkázať, že stále mám chuť s tebou letieť nízko. Ahoj. Máte po škole, tebe?